Takže Martin Kližan postupuje do druhého kola Bratislava Open 2024, keď zvolal Dalibora Svrčinu z Českej republiky. Martin, aký náročný bol pre teba tento zápas? Tak bolo to také trošku nervózne zo začiatku. Dostával som sa do tempa, keďže včera pršalo celý deň, tak trošku tie kurty boli meké, ale v podstate dostal som sa do toho, trvalo to tak asi pol svetu, kým som tak začal cítiť. No ale zvládol som to dobre a zvládol som to teda lepšie ako super a nakoniec som vlastne v druhom sete už som bol lepším hráčom, takže super zápas to bol a došlo strašne veľa ľudí, za čo ďakujem, že fandili, takže uvidíme sa štvrtok. Čo bolo podľa teba takým zlomovým momentom toho zápasu, kedy si Dalibora zlomil? Tak keď som ho breakol ten prvý set na tých 5-3, tam som vedel, že to proste ten break príde, lebo neserval až tak dobre a on ma síce breakol naspäť na 5-4, ale stále som veril, že na tom returne to môže byť lepšie z mojej strany a tak som ho breakol teda na 6-4 a už potom bolo vlastne, to bolo iba na jednu stranu, takže si myslím, že v tom prvom sede je tá koncovka. Uh-huh. Na kurtoch, alebo teda v hľadisku si mal aj fanúšikov, doslova fanklub. Ako sa ti hrálo pri takejto atmosfére? Tak super, boli ľudia, hovorím, došlo veľa ľudí, čo je fajn a stredieť v podstate na začiatku týždňa, kedy každý má toho poker gramu sebi doma a došli sem sa pozrieť na tenis, je to neskutočné niečo, je to pekné od nich a môj fanklub samozrejme, to sú starí kamoši a urobili sme super atmosféru a štvrtok urobíme znova veľkú atmosféru, takže príďte určite sa pozrieť, teda budem rád asi s Kovalíkom, pravdepodobne ak vyhrá a bude to super zápas. OK, práve na to som sa chcel opýtať, možno derby s Kovalíkom, želal by si ho? Áno, ja by som si určite želal. Hlavne kvôli tomu, aby som si otestoval svoje kvality, pretože Jojo má výbornú formu a chcel by som vedieť teda, ako na tom som proti takýmto hráčom, takže určite by som to chcel, aby vyhral Jojo.